Brána 49. Zásady. Zmena je nevyhnutnou súčasťou rastu a vývoja. Zámerne sa púšťam s odvahou a jasnosťou do novej revolúcie svojho života. Verím, že moje kroky smerom k zmene sú rozhodujúce na vytvorenie toho, čo som, a som vďačný za všetko, čo som sa naučil a za všetko, čo sa chystám prijať. Zadania. Prvé. Fungujú vaše vzťahy a dohody tak, ako ste ich zamýšľali? Ak nie, aké typy rozhovorov potrebujete viesť, aby ste dosiahli súlad? Druhé. Toto je týždeň radikálnej transformácie. Čo musíte urobiť, aby ste si vo svojom svete udržali jadro alebo stred? Tretie. Aký je stav vášho pripojenia k zdroju? Potrebujete prehlbiť svoje spojenie? Ak áno, čo urobíte? Štvrté. Aké zmeny je potrebné vykonať vo vašich obchodných alebo pracovných zmluvách? Čo musíte urobiť, aby ste sa na tieto zmeny pripravili?